určite som patril k tým ľuďom, ktorí neverili, že sa do takého ozbrojeného konfliktu tá situácia na Ukrajine vyvinie. Pre mňa hneď to bola taká silná emotívna vec, lebo som si predstavila tých ľudí a to všetko, čo ich teraz bude čakať a ako sa to bude vyvíjať. Moja tretia dcéra sa narodila 2 dní po začiatku vojny. Bolo to veľmi ťažké obdobie, pretože som nedokázala na nič iné myslieť, len na to, že či je moja rodina v bezpečí, lebo nevedela som si predstaviť, aké by to bolo utekať s párdňovým bábetkom. Keď pred rokom začala vojna, čakalo na škole zástupy mamičiek, babičiek s deťmi, so súrodencami, boli to škôlkári, boli to školáci, ktorí sa chceli zapísať do školy a vlastne potrebovali to vzdelanie. Máme pani, ktorá je takmer slepá a stará sa o svoju psychicky chorú matku. Z takej situácie, kedy si poviem, že ako? Ako sa to dá? V bežný deň príde chlapec a povie, že im zbombardovali dom. Ťažko sa o tom vôbec rozpráva. To je to najstrašnejšie, čo si človek vie predstaviť. Naše problémy sú nič oproti tým problémom, čo majú oni. Človek si možno uvedomuje potom viac hodnoty, ktoré sú dôležité. Každú chvíľu mám taký pocit, že už stačilo. Niekedy rozmýšľam, že jak dlho to môže trvať. A niekedy rozmýšľam, že či moja úloha v tom už neskončila, že či už nemám dosť. Hej. Som v zbore už nejakých 32 rokov, ale také extrémne vyčerpanie tých svojich ľudí som nevidel. Je toho veľa, ale hovorím, že má to zmysel, pretože keď to nebudeme robiť my, tak to proste nebude robiť nikto. Za ten vojnový konflikt nemôžu malé deti a vidíme, že naozaj tie deti trpia, pretože oni tam nechali za hranicami svojich otcov. Práve tie deti boli aj ten dôvod, prečo som si vravila, že význam to stále má. Tam tie otázky, či to má zmysel, sa nekladú, lebo pri deťoch to vždy má zmysel. To je úplne bezpredmetná otázka, takže o každé to jedno dieťa sa musíme postarať. To je, že musíme. To nie, že či môžeme. Musíme. Určite pre hasičov je toto veľkým motorom vidieť tú nádej v tých detských očiach. Tedy si každý jeden človek povie, že áno, že tá práca má zmysel, akokoľvek je náročná. Dúfam, že naša práca inšpiruje aj ostatných ľudí na Slovensku, že byť k ostatným, tým, ktorí sú v núdzi, dobrý a veľkorysý a byť k ním človekom je normálne, dôležité, prirodzené.